deň, a vítajte pri ďalšom dieli Minecraft Shoppingu. Dneska sme tu s našim hostom Férim. Čau. Čau. No, dneska si môžeme ukázať moje pistonové dvere, ktoré som staval chvíľku. Ideme na to? OK, môžeme ísť? Je to jednoduché, stačí zavolať na číslo 69 69 69 a náš držav vám to príde postaviť. Takže toto bolo všetko z dnešného druhého dielu Minecraft Shoppingu. My sa s vami lúčime a vidíme sa na budúce. Dovidenia. Čau, čau.